Narodeninový rozhovor. Janka sa pripravovala na svoj narodeninový večierok. Bola nadšená. Chcela pozvať svojich priateľov Toma a Lenu. Zavolala im. Čau Tom, aký máš plán na sobotu? Pôjdem na tvoj večierok, Janka. Akú tému máš tento rok? Je to prekvapenie. Prines si niečo zaujímavé. Super. A čo si prajem na narodeniny? Janka sa zasmiala. Nezabudol si? Tvoj darček je prekvapením. Potom zavolala Lene. Ahoj, Lena. Pôjdeš na moju narodeninovú oslavu? Samozrejme, Janka. Kedy je tvoja oslava? V sobotu o 6:00. Dúfam, že prinesíš koláče. Prinesiem. Už sa teším. Vo štvrtok začala Janka s prípravami. Vyzdobila izbu balónmi a stuhami. Aj tortu si objednala. Aká torta bude, spýtal sa jej dedo. Čokoládová. Moji priatelia ju milujú. V sobotu prišli hostia. Tom priniesol zaujímavý darček. Pozri, Janka. Kniha o varení. Janka sa usmiala. Ďakujem, Tom. Už sa teším, ako budem variť. Lena priniesla veľký tanier plný koláčov. To vyzerá skvele, povedala Janka. Všetko som piekla sama, dodala Lena so širokým úsmevom. Počas večierka sa všetci zabávali. Hráli hry a spievali piesne. Janka pripravila aj súťaž. Máte radi hádanky, spýtala sa. Jasné, všetci odpovedali. Tu je prvá, kto je najrýchlejší na svete. Rýchly zajac, povedal Tom. Nie, to nie je správne. Janka sa zamyslela. Ale je to niečo rýchlejšie. Lena sa prihovorila. Rýchly jazdec. Správne. Janka zatlieskala. Súťaž bola zábavná a všetci sa smiali. Potom Janka vybrala tortu. Je čas na tortu, oznámila. Všetci sa s radosťou zhromaždili okolo stola. Keď Janka sfúkla sviečky, všetci zakričali šťastné narodeniny. Janka sa usmiala a cítila sa šťastná. Ďakujem vám za všetko, priatelia. Následne sa všetci delili o tortu a smiali sa. Hovorili príbehy a spomienky, ktoré mali len medzi sebou. Noc bola plná radosti a spokojnosti. Na konci večierka si Janka vzdychla. To bol najlepší narodeninový večierok. Tešíme sa na ďalšie, povedal Tom. Dúfam, že nás pozveš aj na budúce, dodala Lena. Samozrejme, priateli, zvolala Janka. A tak si Janka, Tom a Lena sľúbili, že sa čoskoro znovu stretnú. Narodeninový večierok bol plný smiechu a priateľstva. Janka vedela, že sa má na čo tešiť.